Ahojte pri ďalšom videu z Povazského Vinovca. No, dnes mám voľno a vidíte, aké je počasie. Chcel som ísť pozrieť sovy, líšky, nejaké zvieratá, no a vidím tak na 10 metrov možno maximálne, ani to nie. Idem pozrieť jazvečie a líščie nory. Mám tu aj fotopastu, keby náhodou som objavil nejakú takú používanú. Už minulý rok som sa snažil a som zaznamenal zo pár pekných nor, líšok, jazvecov. Potom som bol vlastne aj natáčať, fotiť, niektorí jazveci sa podarili. Bolo to také trošku otočené, že s jazvecom to je ťažké. S líškou trochu jednoduchšie a líšky sa mi nepodarilo. Presunuli sa na dvoch norách, ktoré som mal vytipované. A na ďalších dvoch líščích norách sa fotiť nedalo, iba s fotopascov. No tam tie mladé líšky mám, pekne natočené, ale s kamerou sa tam nedalo proste sedieť. A podarilo sa mi zo pár záberov s jazvecom, určite kto sleduje tieto videá, tak vie. Takže pred rokom sa darilo celkom. No a som zvedavý, čo tento rok. Za chvíľku príde líščia a jazvečia sezóna. Tak, aby som tu mal zmapované, že kam ísť treba natáčať, alebo kam sa neoplatí, kam sa oplatí, takže... Čím vyššie idem do lesa, tak mlha je trošku hustejšia, ale ešte predtým, ako som išiel, som si pozeral počasie a do hodinky by sa to malo akože oveľa zlepšiť. Stačí mi aspoň takých 15-20 metrov viditeľnosť a už sa dá niečo natočiť. Ešte pre tých, ktorí ste tu noví na tomto YouTubeovom kanále, alebo ste nevideli to video, tak na jazvečej nore sa mi podarilo zachytiť, ako jazvec prenáša mladé. Osobne som si myslel, že jazvec ani mladé neprenáša, ale v prírode je všetko možné. Tak mám také celkom pekné video. Idem pozrieť na bahnisko, ako je stave a či to zvieratá využívajú. Moment, som sa tu zachytil. Dobre. Stôp je tu milión, ale myslím si, že to sú staršie stopy. Som na jednom bahnisku. Chcel som vedieť, ako to vyzerá, je to ešte zamrznuté. Je tu taká mláčka na pitie vody. Stôp je tu dosť, ale myslím si, že to sú staré stopy zamrznuté, čo boli. Každopádne nám behom 2-3 dní všetok sneh zliezol z podhoria. Čiže je tu už iba tak mokro a blato. Trošku nám už slnko začalo vykúkať, takže možno, že aj tá viditeľnosť bude taká, že by sa mohlo niečo aj podariť. Uvidíme.
Ideme ešte pozrieť sovy. Tá hmla je stále proste moc, ani nie 10 metrov. Viditeľnosť. Vôbec sa to neposunulo, takže keď tak vám natočím akorát takto dutinku, ako vyzerá. Možno niektorí si ju pamätáte, ale je to jedna z najkrajších dutiniek, čo na Povazkom Minovci som zatiaľ našiel. Takže poďme pozrieť dutinku. No ja už som si foťák, teda aj maskovanie zbalil. Som si tu tak 3/4 hodinku postál, čakal, ale ani sa neozývajú nič. Takže dneska to je také ani so sovami. Uložil som tú fotopascu na liščiu noru, tak uvidíme, že čo sa tam ukázalo. No a pomaličky zoberiem foťák a idem tuto ešte jedným lesom, takým celkom pekným. Pekné stromy sú tam, tak niečo ešte natočím z tej chôdze. No a každopádne sa z dnešného dňa lúčim. Tak zatiaľ čaute z Povazského Vinovca. Dnes idem pozrieť na také jedno kalisko vysoko v horách, v húštine. Je tu celkom dosť zvierat a v podstate fotopasa tu je už možno 2 mesiace. Mali sme tu silné mrazy, bolo aj sneh, tak neviem, že či sa niečo na tom bahnisku ukázalo, keďže voda bola zamrznutá, tak možno nejaké prechádzajúce zvieratá uvidím. No. A po ceste klasicky chcem popozerať sovy, ako vždy. A je aj líščia ruja, tak možno skúsiť líšku aj navábiť. Nie som v tom moc skúsený a mám vábničku na srnca, ale dá sa tam spraviť taký zvuk. A niekedy vám líška príde na hociako pískanie. Pri srnčej ruji sú to zase také mladé líšky, ktoré sú zvedavé, že čo to je za zvuk, tak sa mi už aj stalo veľakrát, že líška prišla aj počas srnčej ruje, keď som zavábil na srnca.
No dneska idem už z bahniska. Pozrel som fotopascu a fotopasca plná líšok. Chodili tam aj hlavne v noci, občas aj za svetla, sa napiť vody. No a tak som skúšal túto v okolí zavábiť na líšku, ale žiadna odozva. Pravdepodobne to je aj tou mojou vábničkou na srdca, že ten zvuk nedokážem až tak to štekanie napodobniť. Alebo sú niekde zalezané. Kto by v takéto zime chodil okrem mňa. No idem pozrieť túto hore do kopca. Mám tu jednu takú dutinku sov, obyčajných, lesných. Takže vyskúšam aspoň to, keďže som už v tomto okolí. A podľa času ešte uvidím. Z takú hodinku a pol cesty mám ešte jednu fotopascu zabudnutú, na ktorú som sa už chystal asi celý mesiac, že ju zoberiem, pretože už za pár dní začínajú chodiť zhodári a nechcem ju tam nechávať. Som aj zabudol povedať, že máme 2. februára. Ako dnes stále vyššie na hrebeň, tak zima je väčšia a je tu aj taký snehový poprašok na tých konároch. Vyzerá to celkom pekné, keby mi tu sadla sova, ale zatiaľ absolútne žiadna. Pozrel som si 2 dutinky. Na jednej dutinke som ju raz videl vylietať odtiaľ. No ale odtedy to bolo asi všetko. To bol tušne rok alebo 2 dozadu. Už to nepamätám. No a idem pozrieť tú druhú fotopascu, keď už som tu, lebo neviem, kedy sa sem zase najbližšie dostanem. A chcel by som ju zobrať preč, pretože ozaj je 2. februára. Myslím si, že za takých 10 dní už začnú chodiť ľudia pozerať po zemi. A nechcem, aby mi tá fotopasca zmizla. Ak tam je ešte.
Bolo to ozaj taká hodinka a pol cesty. No a teraz v podstate idem naspäť domov. Musím trošku asi aj švihnúť, takže natáčať už nebudem, lebo aby som došiel k autu, nech je ešte svetlo. Celkom som to potiahol, no. Ale ozývala sa mi aj sova, som počul, ale to bolo úplne diaľke niekde. Tesák, nejaké datlíky, nič som nenatočil. A popri tom asi vám dám nejaké zábery z tej fotopasce. Toto bolo také miesto, kde to není až tak úplne, že super. Občas sa tu niečo ukáže, ale niečo tam bude v podstate určite. Aj z toho kaliska, takže popri tom všetkom to môžem púšťať. Takže nebude to až taká nudná časť. Dúfam, že sa vám toto dvojvideo páčilo. Nebolo to bohvie čo, pretože sa mi ozaj nič nepodarilo za tieto výlety, ale to v podstate pri takomto fotení natáčaní chodí, že niekedy idete veľmi dlho, aby sa vám niečo podarilo. Tak zatiaľ z Považského Inovca. Čaute. No už som sa blížil k autu a ešte ma tu nakoniec srnček vyštekal. Takže aspoň nejaké sekundy videa sú. Či to mám ostré, ani neviem, lebo som sa tu hneď treskol na zem. Ale aj tak ma zavetril. Sice vietor ide mi do tváre od neho, ale zbadal ma, jak som sa tu hodil o zem. Takže niečo z toho bude.